Love's in the air. Stojím tu s Lailou. Moja prvá otázka je, ako hodnotíš dnešnú akciu? Na výbornú. Čo sa týka čoho konkrétne všetkého? Ja som inak chorá a plánovala som odísť hneď po vystúpení, ale ostala som až doteraz, takže... Našťastie. Prosím? Že našťastie, lebo zaspievala si dobre na to, že si chorá, veľmi dobre. No, ďakujem. Aké sú tvoje plány do budúcna? Dokončiť album, vydať album, presadiť album a vystupovať veľa. A nejaký klip plánuješ ešte? Určite áno. Sama alebo s niekým, nejaký featuring? To sa ešte uvidí a najskôr ten album dokončiť, na tom si dávam záležať. A kedy asi plánuješ dokončiť ten album? Mesiac, 2. A čo môžeme čakať na tom albume? Aký štýl? Bude to klasika alebo niečo nové dotiahneš? No, budú tam aj tanečné veci, ako trošku aj do houseu sme zasiahli, ale ostávam verná takému R&B, popu. Nech sa darí, ďakujem. Ďakujem aj ja.